Keď som bol v Košiciach a dostal som názov, že čo mám kázať, Boh mi podal v kancelárii, neboj sa, ja budem variť. A ja som povedal, OK, tak keď ty budeš variť, tak ja budem hovoriť. Ja budem kázať, ty si použij moje ústa. Vieš čo, modlil som sa, Pane, polož dneska svoju ruku na moje ústa. Vieš, keď Pán položí ruku na teba, na tvoj život, jednoducho Boh to celé prevezme, on to zoberie ďalej. Vieš, my dneska tu môžeme kázať, ale Boh môže zobrať túto službu tak ďaleko, že ešte si nezažil to, čo dneska Boh môže robiť na tomto mieste. A ja verím v to, že Ježišove slova sú dostačujúce. Pretože Ježiš kázal, slovami vysvetľoval a moc Božia zasahovala ľudí. A ak tu máš Božie slovo, tak ich prosím chyť do ruky. Robíme to ako v Košiciach. A máš tú Bibliu, vyťahni sú, prosím. My ich nenosíme iba tak pre srandy, ale pretože chceme robiť nepriateľovi nervy. Amen. Môžete dvinúť vysoko Božie slovo a môžete povedať toto vo viere. Prosím, použiť svoju vieru, OK? Povedz, toto je Božie slovo, ktoré má moc v mojom živote uzdravovať a oslobodzovať. A má moc ma uschopniť čineniu Božej vôle. Čokoľvek sa priblíži ku mne, sa nebudem báť a zvíťazím nad zlým. A na základe tohto slova ja prehlasujem moc Božiu vo svojom živote. A všetko, čo povstane proti mne, neobstojí. Iba živá viera v mene Ježíša Krista. Amen. Amen. Táto téma je tak vážna, Miro Kalnaši, predné miesto ti. Môžeme Mira privítať potleskom. Sláva Pánovi. Veľmi si ho vážim. Pozdravujeme Maranatu. Viete, chcem vám povedať, že táto téma je veľmi vážna. To dokonca je tak vážne, že nebudeš stíhať ani poznámky písať. Len počúvaj, ale keď niečo by si chcel, Tomáš, Šimko, to nie je dneska nádherní ľudia. Bratia, poďte tu si sadnúť. Pozdravujeme slovo života. A to je tak vážna téma, že jednoducho, ak ťa niečo naozaj zasahne, si to zapíš, ale prosím, nestrať niť. Pretože je veľmi dôležité porozumieť tomu, prečo sme na tejto zemi. Pretože na tejto zemi nie sme preto, aby sme prežili ten najlepší život v tom zmysle, že jednoducho mať všetko vyšperkované to najlepšie, ale Boh ťa povolal do niečoho oveľa väčšieho, než len žiť ten najkomfortnejší život, ktorý si vieš predstaviť. Niekedy ma bolí hlava z kresťanov, ktorí jednoducho vidím, že na ich živote je Bože pomazané, povolanie do služby, povolanie k tomu, aby vytrhávali ľudí z pekla, aby ich vyučovali, kázali a tí ľudia idú totálne iným smerom. A ja dnes chcem ťa zastaviť na tvojej ceste. Vieš, čo hovorí Boh Izaiášovi? Keď on príde, on pohne našim svietnikom. A ja dneska hovorím, Pane, ak ty nepohneš svietnikom, svietnik možno bude horieť, ale ja chcem, aby ty si ho nastavil tak, ako má byť nastavený. A preto dnes chcem, aby si na tomto mieste porozumel jednej jedinej veci, že tu na nie si len preto, aby si prežil nejaký život. Život po živote neexistuje. Ježiš to povedal a povedal veľmi jasne, raz sa človek narodí a potom príde súd. Viete o tom, že tí, ktorí sú znovu zrodení, že súd nepríde, že my nebudeme vzkriesení na súd, ale jednoducho budeme prenesení. Sláva ti, Páne, ja sa tak teším z toho. Halelúja. Moji kolegovia, keď im rozprávam evanjelium, niektorí sa trasú, a nie preto, že by som im kázal o pekle, ale pretože vidia jednoducho, že to, čo naozaj rozprávam, tomu naozaj verím. Raz prišla za mnou kolegyňa a mi hovorí, ja žiadneho takého človeka ako ty nepoznám. Ja som sa cítil, jak ten služobník utekajúci pred Jezabel a hovorí, Pane, som už iba sám. Ale potom som sa zoprel a hovorím, je nás takých 130. Na mládeži. Iný rozmer v Košiciach. A ja ťa chcem dneska povzbudiť a povedať ti jednu jedinú vec. Nebudeš mať šancu na reparát. Jediný život nemá šancu na reparát. Preto potrebuješ zobrať zodpovedne výzvu. Karty sú rozdané. Narodil si sa. A to, že si sa narodil, priťahuje Božiu prítomnosť. A takisto priťahuje nepriateľa. Počúvaj, potrebuješ diabla, toho starého hada, naučiť, že viackrát po teba neprejde. Jednoducho, že počúvaj, rozprávaš niekedy s diablom a mu prikazuješ? Vieš, niektorí ľudia, mám pocit, keď prichádzame na výzvy, že ľudia si myslia na tejto zemeguli kresťania, že to je hlavne o tom, aby im bolo slúžené.
Ale ja ti poviem, ak vyrastieš vo svojom duchu, zrazu zistíš, že si tu preto, aby si slúžil iným. Aby si privádzal ľudské duše do neba. Ja nechcem prísť do neba sám. Vieš čo? Ja budem takú reťazovku, škôlku ťahať za sebou. Pretože ja túžim, vieš čo? Prísť do neba s ľuďmi, ktorým ja budem svedčiť. Ktorým ja budem hovoriť o ňom. Ja budem vyučovať. Raz som mal sen, kde sa mi zjavil Ježiš. A bol som v Izraeli. Ja som nikdy v Izraeli nebol, ale v sne som vedel, že som v Izraeli. Mal som v ruke Bibliu a boli takto ľudia v kruhu okolo mňa a zrazu Boh mi hovorí, polož tú Bibliu, aj meč z druhej ruke som mal a zrazu ten kruh sa otvoril a bola taká úzka chodba do nejakej chodby. A ako som tam išiel, zrazu idem a ľudia stáli takto pri tej úzkej chodbe z jednej strany aj z druhej strany. Ja som išiel a všetci na mňa pozerali, dosť zle som sa cítil, ale vedel som, že mám ísť do tej miestnosti. A vošiel som do tej miestnosti a tá miestnosť bola menšia ako táto a všade sedeli ľudia, všade. A v strede sedel Ježiš. A som ma spýtal, že jak vyzeral. Mal bradu, čierne oči. Neviem, jak vyzeral, ale vieš čo, začal ku mne hovoriť a mi hovorí toto. A vieš čo je zaujímavé, že nerozprával cez ústa. Ale rozprával do môjho srdca. On sa na mňa pozeral, pery mu vstali, ale hovoril ku mne. To je ten vnútorný hlas. A zrazu viete, čo mi povedal? Hovorí Erik, títo ľudia, čo tu sedia, ma poznajú. Ja ťa posielam von, aby si donášal ľudí ku mne. Halelúja. On nepovedal, Erik, sadni si tu ku mne. A ja čo, pane? Nie. Choď von a donies týchto ľudí. A viem, že som prijal 2 povolania, a to je to, kázať čisté evanjelium a vyučovať ho. Chcem ísť do písma, do Lukáša. Ak si to môžeš zaznamenať, tak si to zaznamenaj. Ak nie, tak len počúvaj Lukáš, 5. kapitola, 10. verš. A bol tam Ježiš, ktorý jednoducho, bol tam zázračný rybolov, kedy sa niečo začalo diať. Zrazu nič nemali a potom chytili a poďme ďalej. Tento príbeh všetci poznáme. A v 10. verši je napísané, a podobne i Jakoba, i Jána, i syna Zebedových, ktorí boli spoločníkmi Šimonovými. A teraz počujte. A Ježiš povedal Šimonovi, neboj sa, lebo odteraz budeš loviť ľudí. A tu chcem skončiť. Čiže a Ježiš povedal Šimonovi, neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí. Chcem sa spýtať ťa veľmi vážne, máš slovíčko od teraz vo svojom vnútri, že ti Boh povedal, že od teraz sa niečo deje, od teraz niečo je, nové, čo si prijal, čo žiješ. Vieš čo? Nežij v starom živote a spôsobe starého života. Nežij. Vieš čo Biblia hovorí o zdochlinách? Nebudeš jesť nejakej zdochliny. Po hostinovi, ktorý je v tvojich bránach, ju dáš a bude ju jesť. A predáš to cudzozemcovi, ale ty ho nejedz, lebo si svätý. Vieš, čo zrob so zdochlinou vo svojom živote? Vyhoď ju von. Hoď ju diablovi. Vieš tom, že diabol je zdochlina žijúca? Smradlava. Vieš, čo urobil Ježiš, keď povedal Petrovi pod za mnou? Nepovedal, naber si z toho úlovku rýb do svojich vrecák a zober si svoju sieťku a pod za mnou. Vieš, niektorí kresťania, vieš, čo robia? Berú úlovky, ktoré zažijú pred týždňom, pred mesiacom do svojich rúk. A tie úlovky, tie svedectvá ťa požehnávajú. Ale vieš čo? Boh má nové veci. Niekedy mám pocit, že kresťania sa chvália, alebo nie, že chvália, ale hovoria o Ježišovi tak, ako keby bol pracovitý v minulosti a v prítomnosti ho hľadajú a ho nemajú. Vyhoď staré ryby zo svojho života, nechaj sieť, ktorá tam je a jednoducho len chod za ním. Vyhoď tie mŕtve ryby, ktoré niekedy možno boli silou a mocou pre teba. Ja ťa chcem dneska povzbudiť, aby si bol hladnejší po ňom. Vieš, čo je mocné na soli? Diablovi som povedal, diabol, počúvaj sem. Niekto mi raz povedal, nerozprávaj sa s diablom. A ja hovorím, prečo? A hovorím, no pretože ťa môže na teba zaútočiť. Potrebuješ vyhodiť tieto myšlienky o zaútočení. Vieš, čo je toto tu? Biblia hovorí, že to je ostré, živé a mocné. Potrebuješ diabla začať naháňať. Naháňačky. Ja verím v to, že ho môžeme naháňať. Vieš, niektorí kresťania utekajú pred ním a on ich naháňa. Ale toto tu je niečo mocné a ostré. A keď začneš rozprávať, vieš, ja ti poviem, že tu vnútri máš srdci uprostred tejto hrude, ti bije srdce, kde Boh hovorí skrze to, čo ja hovorím.
A tak ja ľuďom radím, keď si zažil niečo, buď vďačný za to, ale jednoducho neber to so sebou zmyslom toho, že bude sa ti to rozkladať, budeš iba na to spomínať. Pretože ty nesi dinosaurus niekde kde by sme sa mali spozerať na nejaké staré naše svedectvá a veci. Vieš, o čom hovorím? O čerstvosti, v ktorej prichádza moc. V zbore sme mali človeka, ktorý mal 4 deti, modlili sme sa za neho, pretože mal rakovinu. A tento boj prebiehal niekoľko rokov. A tento človek zomrel. Zomrel. A niektorí ľudia boli v očakávaní tak, že dokonca išli ku mrazničke a vyťahli vonku tú mŕtvolu a skladané ho ruky a nič. A po nejakom čase potom sme museli kázať Božiemu slovu, lebo vieš čo, nielen Božie slovo chce kázať do tvojho života, ale ešte aj tie staré skúsenosti. Diabol si použije a jednoducho bude ti kázať. Potrebuješ chorobe povedať, ty mi nebudeš kázať. A tak som radikálne sa proti tomu ohraničil, postavil. A pred týždňom som bol s človekom, ktorému našli nádor na nohe. A zhodou okolností je to môj učeník. Si hovorím, tak toto nebude. A hovorím, vieš čo, sedeli sme v aute a sme išli z jedného učenického, kde sme vyučovali na jednom byte. A tak ja hovorím, vieš čo, tma je, nevidím, kde to môže byť. Len polož moju ruku, zober moju ruku a prilož tam, kde je ten nádor. A mohol som cítiť, na pravej nohe bola hrčka, ktorá ho bolela, keď už len si ľahol. A hovorím, vieš čo, budeme veriť za zázrak. A on položil moju ruku tam a sme sa modlili. Na druhý deň išiel k lekárovi, je normálne potvrdený, viditeľný nádor. Vieš čo, ten lekár hovorí, to nie je možné, matka príroda funguje. Jaká matka príroda? Vieš čo? Zmizol ten nádor. To je tak čerstvé svedectvo, že ani Košičania nevedia. My už len čakáme na výsledky. Lebo ja hovorím, počúvaj, chod tam a zobereš snímok pred modlitbou a po modlitbe. A vieš, čo robíme na mládeži? Vysvietime to a povieme, toto je starý život a toto je nový život, ktorý dáva Kristus. Halelúja, nepremárni svoj život. Dám ti 3 veci, ktorými ja idem. Na prvom mieste zo všetkého dávam Ježiša Krista vo svojom živote. Na prvom mieste. Na prvom mieste. Na druhom mieste dávam čisté, kázané evanjelium. Božie slovo. Na tretie miesto, ktoré dávam, je to, že som sa rozhodol v živote činiť učeníkov a nefanúšikov. Nie mať nejaký fanklub, ale mať učeníkov. Spýtam sa ťa, ak nechceš premárniť svoj život, máš svojich učeníkov, ak už nasleduješ Ježiša? Vieš, kde som sa týmto spôsobom dostal? Niekedy som sa počujte, ja som kázal na policajnej stanici. Bola nejaká evangelizácia a ja som poznal kapitána, náčelníka a hovorím, dovol mi hovoriť 5 minút tvojim mužom. A on hovorí, myslíš si, že je to vhodné teraz, keď máme poradu? Myslím si, že to je ten najlepší spôsob, kedy ma uvedieš a ja budem 5 minút k ním hovoriť. Ja som vošiel na tú policajnú stanicu, tam mali to stretnutie a on, že tu je môj blízky priateľ, on vám niečo dôležité musí povedať. A mal som pozvánky v ruke, takže som hovoril niečo o pozvánkach a potom som jasne hovoril o Kristovi. A som darovával Božie slovo tam, kto chcel. Potom som sa cez tú skúsenosť dostal na ďalšiu policajnú stanicu, len na iné miesto. Prečo prichádzajú príležitosti? Pretože Boh vidí do tvojho srdca a on sa díva, či to bereš vážne alebo nie. Chápeš? Boh je tak jeho pohľad prechádza vnútrom. Vieš, čo robím práve teraz, keď kážem? Ja som si uvedomil, že keď kážem, ja sa dotýkam ľudských srdc. Ja sa nedotýkam len tvojej mysli a tvojich myšlienok teraz, lebo keď kážeš, ty určite aj predstavuješ a tie veci proste v tebe idú. Ale ja ti poviem, ja sa dotýkam tvojho vnútra. Ja som prišiel do bodu, kedy som si napísal na spodok mojich nôh verš, kde je napísané, kamkoľvek šlapí tvoja noha, ja ti ju dám. A vieš čo? Diabol pozná moje adidasy. Nie kvôli adidasom, ale kvôli tomu, že som zobral veci vážne. Bereš veci vážne? Keď ti diabol dá zdochlinu, čo s ňou urobíš? Čo s ňou urobíš? Vieš čo, mám pocit, že niekedy jeme a chceme len preto jesť, pretože sme hladní. Ale nie jedz len preto, že si hladný, lebo v tej chvíli si schopný zožrať všetko.
A neuvedomuje si, čo do seba dávaš. Nájdeš si čas, vieš čo? Mám plné zuby kresťanov, ktorí hovoria, keď sa ich pýtam, aký je ich vzťah s Bohom, oni mi povedia, ja som s ním 24 hodín. Ja som s ním 24 hodín. A hovorím, OK, a Božie slovo? Kde je Božie slovo? No vieš, dneska som nestihol, ale ja som s ním 24 hodín. To je taký alibizmus. Ja som s ním 24 hodín, super. Stačí ti modlitba na zastávke? Vieš, čo mi Boh povedal? Ak si v 24 hodín budeš kázať iba raz Božie slovo, budeš priemerný kresťan. Akokoľvek to v tvojej mysli teraz zaznelo, alebo nie. Ale niečo ti poviem. Toto sa oplatí otvoriť aj na 5 minút. Aj na 5 minút. Pretože z neho pochádza život. Diabol sa nebude báť mena Miro Tóth z Nitry, alebo ja neviem koho, každého by som tu namenoval, alebo Erika Matia, on sa bojí Krista, ktorý vo mne býva. Halelúja. A vieš, čo robím diablovi? Otváram obidve dvere srdca. Nech sa pozrie. Nech sa pozrie. Vieš, čo som si v jednom momente povedal? Som povedal Bohu jednu vec. Niekoľko zmluv s ním mám. Jedna zo zmluv je to, Oče, ak by na tomto mieste, na tejto zemi, som už nemal priviesť k poznaniu Krista ani jedného človeka a vyučiť ho tvojej pravde, tak zober tento život, pretože by tu smrdel ako ryba. Vieš, prečo sme ryby? Pretože ryby majú v sebe život. Nie si zdochnutá ryba, ale si ryba, ktorá keď sa postaví niekde, ja som raz šťuka, raz som kapor, raz som dravý, ja som minule rozprával s jedným Košičanom, boli sme sadnúť v McDonalde a on mi povedal, že teraz začína počúvať metal a proste veci a hudbu a dokonca ide až do okultnosti. A ja mu hovorím, počúvaj, to nerobíš dobre, čo robíš. A on mi hovorí, a čo si myslíš, že kvôli tebe to teraz zmením? Vieš, koľky si v poradí? A ja hovorím, vyzerám jak niekto, kto chce byť v poradí. A ona mňa pozerá. A ja mu hovorím toto. Hovorím, počúvaj, prídeš domov, zoberieš túto vec veľmi vážne pred Boha. Urobíš pokánie, zastavíš sa, vyhodíš všetky veci a ja budem čakať na teba, keď si ma ty nájdeš. Olej pomazania budem nosiť so sebou stále, pokiaľ za mnou neprídeš. A potom ťa pomážem a budem sa teba modliť. A on mi hovorí, a myslíš si, že toto urobím? A ja mu hovorím, a myslíš si, že som prišiel s tebou vyjednávať? Diabolovi som povedal jednu jedinú vec. Diabol, jak tam, kde chodím, ja som neprišiel vyjednávať. Chápete? Ja som si neprišiel rozvíjať debaty. Ja som mu prišiel ukázať, kde je Kristus a kde patrí on. Si radikálny? Počujte, nerobte z Ježiša buddhistického boha, ktorý sa usmieva démona, tučného démona niekde, kde ľudia v chráme v Číne ho možno majú. Niekedy mám pocit, že z Ježiša, viete, čo robíme? Hari Krišňaka, ktorý má oranžové rúcho, chodí a len sa usmieva a všetkých miluje. Ježiš nie je taký. Potrebuješ kázať presné, ostré Božie slovo. Amen. Je pravda, že Ježiš všetkých miluje? Je pravda. Je pravda, že nás zomrel a máme večný život? Je pravda. Je pravda, že ak budeš ostávať v hriechu, že pôjdeš do pekla? Je pravda. Vieš čo, dneska ľudia nechcú počuť o pravde. Viete prečo? Pretože sme prestali, takto nechcú počuť o pekle a o tom, že sú dve cesty z jediného dôvodu. Pretože kazatelia znížili laťku Božieho slova a mám pocit, že kdekoľvek prídem, alebo kdekoľvek som, sa viacej káže a už sa to ako keby úplne vyvrbilo, že stále sa iba káže o jednej jedinej veci a to je, vieš čo? A to je iba láska. Lenže Ježiš nie je iba láska, ale Ježiš je Božie slovo, je ostré, je mocné. Môžeš o Ježišovi kázať tak, ako naozaj hovorí Božie slovo? Priamo a jasne? Vieš byť jasný v živote? Ja som sa rozprával s Emilom Adamom niekoľkokrát a raz som si myšiel na obed a on mi povedal, Erik, ja keď kážem, tak kážem jasne a priamo a možno druhýkrát ma nezavolajú. Vieš čo? Ja nasledujem takýto príklad, pretože Ježiš bol taký. Vieš, Ježiš nie je nejaký sľubujúci guru, alebo nejaký učiteľ, alebo nejaký človek, alebo Boh, ktorý levituje. Ale on má prísť, keď príde s jasným posolstvom. Sláva ti Ježiš. Ak nechceš premárniť svoj život, nájdi si správny čas na prehodnotenie svojich hodnôt.
Vieš, čo som diablovi povedal? Kdekoľvek prídem, ja ti rozrežem brucho. Prídem s skalpelom Božieho slova, rozrežem brucho a povyťahujem životy, ktoré si zožral. Povyťahujem. Ženil sa mi bratranec pred nejakým časom. A mal som mi slúžiť alebo na svadbu. A som sa pýtal mojej mamy, a to je úplne zbytočná otázka. Ale som sa pýtal, hovorím, mami, čo ty si myslíš? Mám ísť kázať alebo ísť na svadbu? A ona hovorí, čo za otázky mi dávaš? Choď kázať, ty budeš tam kázať a ja našej rodine na svadbe. A ja hovorím, dobre. A tak som išiel. Počúvajte, čo sa stalo. Išiel som kázať, Boh sa veľmi priznal, služba bola veľmi silne naplnená Duchom Svätým a keď som sa vracal späť, som hovorím, mami, no jak bolo? No neuveríš, bol to okrúhly stôl a ja som mohla slúžiť každému jednému a dokonca som ti vybavila službu. A ja hovorím, ty si mi vybavila, že kde? A teraz počujte, ja som vybavila ti službu s riaditeľom, som sedela s riaditeľom a bol to riaditeľ EZOU stavebného Kukučinova 23. To je moja škola. A ja hovorím, a čo si s ním rozprával? Hovoríš, no, že som povedal, že ty si kazateľ a že on jednoducho sa s tebou chce stretnúť, aby si prišiel kázať ľuďom na školu. A ja hovorím, fakt, že vážne. Tak som prišiel raz do kancelárie a mu hovorím, že pán riaditeľ, že ja som... Viete čo, ja nie som kazateľ, ja sa nepovažujem za kazateľa, ja nie som ani pastor. Viete čo, ja som inštalátor vyštudovaný, že je originál. Ale nechoďte za mnou, aby som ho zapájal trúbky, lebo konec. A on mi hovorí, to ty si ten, že čo vieš zmeniť ľudí? A ja hovorím, ja? Hovorím, že ja neviem ani trúbku pomaly zamontovať. 4 roky ste ma učili, ja to som mu nehovoril. Ale hovorím, viete čo? Hovorím, poznám Krista a ten Kristus vie meniť všetkých ľudí. A on hovorí, dobre, tak vyskúšame to. Dám ti ľudí najťažších na škole. Nechcú robiť nič. Iba tu a tam niečo. A niektorí sú úplne dole, ale niektorí sú v tej skupine a potom sú ťahaní a tak ďalej. A začal to opísať a hovorím, že OK. On hovorí, koľko chceš ľudí? A ja v duchu som bol a ja hovorím, všetkých. A on hovorí, vieš, koľko ľudí máme na škole? A hovorím, neviem. A on hovorí, že 1070. Hovorím, super. A hovorí, dobre, počkaj. Tak urobíme to zhruba nejakou 100. A hovorím, OK. A tak som volal. Urobili sme krátke zhromaždenie s chválou, s piesňami. A potom som mal kázať Božie slovo nejakých 40 minút. A ako som kázal, na konci hovorím, ak je to niekto, to sa chce stretnúť so živým Ježišom. A začal som tým, počúvajte, toto není prednáška. Pretože nemám ani poznámky. A normálne som videl, keď chádzal vnúka, ja som normálne si to premietal, vieš, ja som tú školu poznal, ja som tam sedel, a to bola podobná miestnosť ako táto a proste tam ľudia sa stretávajú a majú nejaké kluby a tak. A tak keď som kázal, hovorím, je tu niekto, kto chce prijať Ježiša a nikto nič. Ale deň predtým som sa modlil na vrchu, na kopci nad Košicami a hovorím, diabol, ja ti prídem vyoperovať ľudí. Akokoľvek to môže znieť. Možno si povieš, ty si pyšný v modlitbe, ale ja ti poviem, vieš čo, ja viem, čo patrí Ježišovi. Ja viem, čo mu patrí. Ja som povedal, diabol, tie duše ti nepatria. A keď som dal ruku, keď som povedal, 11 ľudí sa prihlásilo. 11 ľudí. Ktorými som sa potom modlil spasenia a prijatia. A zo začiatku to bolo také, že bol hluk alebo čokoľvek, ale potom to Duch Svätý celé utíšil a ja som mohol priamo kázať. Sláva ti Ježiš. A uprostred toho bol jeden mladý muž, ktorý mi hovorí toto. Keď si kázal, tak som cítil obrovskú horúčavu. Potom zimu. A potom prišiel kamión a ten ma prešiel. Halelúja. A dnes tento muž je medzi nami. Miňo, nech je požehnané tvoje srdce. Viete čo, niečo vám poviem? Sú snopy, ktoré berieme. V žalme je napísané to, že vychádzame niekedy s plačom, niekedy s neistotou, ale odchádzame so snopmi, ktoré máme ako víťazstvo. Počúvaj, keď nežiješ víťazstvo každý jeden deň, strácaš čas. Strácaš čas. Vieš, čo som povedal diablovi a Bohu? Hovorím,
hovorím, ja zajtra zasiahnem stále viacej ľudí než dnes. Dnes zasiahnem určitú kapacitu, ale potom zasiahnem ďalšiu kapacitu a väčšiu. Je možné, že už dostávaš do mňa SMS-ky s Božím slovom. Pretože som si povedal, Pane, ak je tu na mobil, tak ho využijem pre Ježiša. Ak je tu na internet, tak ho využijem pre Ježiša. Vieš čo, o čom je môj Facebook? Môj Facebook nepropaguje mňa, alebo nepropaguje niečo z môjho života. Kašlem na môj život. Počuješ? Keď zomriem, nechoď plakať grobu a nechcem, ja som povedal Košičanom, aby ma skôr Boh odvolal, než vás, nechoďte mi klásť vence na hrob, pretože ja tam nebudem. A vieš čo, niečo ti poviem. Ja nechcem, aby na mojom pohrebe, halelúja, ľudia plakali, ale aby sa radovali, pretože mne bude lepšie, než vám všetkým, ktorí tu budete. Vieš, čo povedal Pavol? Pavol je radikál. Poďme do Filipenom. Chcem ti povedať dnes, že na tejto zemeguli, pokiaľ ešte stále sú iba dve dôvody, kvôli čomu si tu na. Filipenom 1, 23, 24, 25. Biblia hovorí, že Pavol hovorí, oboje ma veľmi ťahne. Mám žiadosť zomrieť a byť s Kristom, lebo to by bolo o mnoho lepšie. Sledujete to? Nie, že lepšie, ale o mnoho lepšie. O mnoho lepšie nám bude tam hore. Tam hore bude o mnoho lepšie. Ale ešte nie som v stave, že by som vnútorne vnímal, že ešte by mi malo byť o mnoho lepšie. Ešte stále viem, že sú tu víťazstvá a veci, ktorým jednoducho sa postavím tvárou tvár a budem tomu čeliť vierou. Skrze Božie slovo. A Biblia hovorí ďalej toto. Ale zostať ešte v tele je potrebnejšie pre vás. Niečo vám poviem. Vieš, čo som povedal Bohu? Ja viem, Pane Ježišu, že môj život je potrebný, aby tu bol. Vieš, kvôli čomu? Je potrebnejšie pre iných. Pre iných. Počúvaj, niečo ti poviem. Ja mám Krista a ja som schopný odísť poza tej kazateľnici rovno do neba. Mám vyriešené vzťahy. Vyriešené. Ja sa nebojím, keby Boh povedal, Erik, Matej, ideš domov. Som schopný nechať telo tu a jednoducho byť s ním. Ale viem, že je o mnoho lepšie pre vás, ktorí ste dnes tu na YC, aby ste počuli to, čo teraz hovorím. Je niečo hore v nebi, kde zapisujú veľkými zlatými písmenami tvoje rozhodnutie pre Krista, ktoré robíš. Ktoré keď kážeš, ľudia hovoria, my sa tešíme na nebo, ale ja ti niečo poviem, nebo sa díva dole na zem. Tu nás sa všetko odohráva. A Pavol hovorí ďalej toto. Spoliehajúc sa na to viem, že zostanem so všetkými vami, a teraz počujte dve veci, na prospech kvôli vám a na radosť z viery. Na radosť z viery. Počuj, vieš, čo mi povedal Boh? Erik, niektorí ľudia sa viacej tešia na sveter, než na mňa. Niektorí ľudia sa viacej tešia na babetko vo vnútornostiach ženy, než na mňa. Vieš, čo mi povedal Boh? Boh mi hovorí, Erik, mnohí ľudia prichádzajú do banky a berú si obrovský úver, preto aby mali kde bývať a viacej sa tešia na to, kde budú bývať a budú tu splávať sa celý život, než na to, čo ja som zaplatil, je zadarmo a môžem byť s nimi každý jeden deň. Niečo ti poviem. Boh prichádza dnes do tvojho života radikálnym spôsobom. Ja som povedal Bohu, Otče, ak by som ťa nemal kázať radikálnym spôsobom, zalep moje ústa. Radšej budem nemý, než nesvedčiť o tom, ktorý prichádza v moci a v duchu. Ešte ja som povedal Bohu, Bože, nauč ma znovu kázať. Pretože ja hovorím, Pane, Otče, to není o mojich poznámkach a mojich štruktúrách. Niekedy by som schopný kázať jednoducho len z mojich poznámok, keby som si ich zabudol, nevedel by som, čo mám povedať, niečo ti poviem, spoliehaj sa na ducha, nepremárni ani sekundu. Ani sekundu. Biblia hovorí, že Pavol hovorí na radosť z viery. Radosť z viery. Máš radosť z viery? Vieš, čo je to mať radosť z viery? Že jednoducho prídeš a povieš, Pane Ježišu, znovu som zamilovaný. Ja sa zamiloval každý jeden deň. Vieš, ja neprejdem 24 hodín s tým, že by som nepovedal Pánovi, Otče, ja ťa tak veľmi potrebujem. Vieš, niektorí viacej potrebujú rožky a chleba,
než ducha, než život. A potom to prichádza tak, že vieš čo, robíme z učeníkov nie učeníkov, ale deformujeme ich. Pretože na rôzne iné miesta kladieme podstatu to, čo Ježiš dal ako základ. Viete čo, niektoré zhromaždenia chcú mať rovno strechu, ale nemajú silný základ v Kristovi. Stojíš dnes na Kristovi a ak nie, márniš svoj život. Márniš svoj život. Vieš o tom, že Biblia hovorí, že on príde raz účtovať? Robíš to, že by si bol zúčtovateľný, keď Ježiš bude chcieť od teba účet, tak povieš, OK, Pane, ja som tu bol naozaj a celé srdcom som ti dával, celé srdce. Počujte, niečo vám poviem, ja neviem, odkiaľ ste. Pár ľudí z vás poznám. Neviem, na akej službe sa ďalej stretnem, ale niečo vám veľmi dôležité chcem povedať. Vy ste na tejto zemi ako Boží vojaci povolaní. Si na vojenskej službe práve teraz. Si na vojenskej službe, možno nemáme uniformu, ale tu vo vnútri máme jasné poslanie. Poslanie. Pavol hovorí, sú len dve veci, prečo je dobre ostať na tejto zemi. Ľuďom okolo, aby som ukazoval na Ježiša a po druhé to, aby som mal radosť z viery. Sláva ti Ježiš. Vieš, niekedy príde na mňa tak silno Duch Svätý, že jednoducho sa začínam chveť, plakať a v sekunde sa radujem. Vieš prečo? Pretože Boh nie je mŕtvý. Niekedy mám pocit, že kazatelia ochladzujú svojim kázaním Božie slovo natoľko, že ľudia ostávajú v hroboch. Ja som bol v hrobe, viem, čo to je do 16 rokov nepoznať Ježiša. Ale dnes Ježiša hovorím, Pane, ty si na prvom mieste. Ak by som nekázal jeho jasné posolstvo, kvôli čomu potom by som tu vlastne bol? Kvôli ďalšiemu oblečeniu, ktoré si dám? Pavol hovorí, všetko dávam za stratu. Rozumieš tomu za stratu? To znamená, že si schopný to pustiť v bode, keď príde Ježiš. Keď príde Ježiš. Niekto povie, vy ste sekta, vy ste fanatici. Ja ti poviem, ja som vypredaný znútra pre Krista. Pretože viem, že ak nebudem vypredaný, zapredaný jemu jednoducho, odovzdaný jemu, potom príde iný pán a si ma vyžiada. Ale vieš čo? Som povedal diablovi, diabol, ty nemáš čo odo mňa čo žiadať. Počúvaj, neexistuje žiaden dôvod, všetci ma počúvajte, neexistuje žiaden dôvod preto, aby si nechal diabla okrádať ťa v živote. On tu nachodí po tejto zemi, ako keby mu všetko patrilo. To nie je tak. Chodí tu tak po tejto zemi, ako keby mal tie najluxusnejšie a najlepšie zbrane. Božie slovo je obrovský meč. Stojaci medzi životom a medzi smrťou. Ak ho nekážeš, márniš svoj čas. Márniš ho. Prestaň sa stavať do bodu, ako keby na dvoch cestách stáť je ten najhorší postoj, ktorý môžeš mať. Buď sa rozhodneš pre Ježiša a dáš mu všetko, alebo mu radšej nedávaj nič a chod zarábať peniaze. Je to radikálne? Alebo vieš čo, chod sa venovať rodine na celý život. Buď si schopný mu povedať, oče, ja dneska ti odovzdávam celý deň a všetko v tomto dni, na čo ty ukážeš, ja som schopný to púšťať, alebo to nechaj tak celé, pretože učeníctvo nemá zmysel. Vieš, ja ti poviem, že ja sa stretávam s ľuďmi na byte, stretávam sa s nimi po mládeži, niekedy idem domov o jednej, o druhej. Na čo používaš svoj čas? Dostal si mobil do ruky. Je tvoj mobil hlasom? Alebo len slúži tebe? Čo tvoj voľný čas? S kým sa stretávaš? S kým popíjaš čajík? S kým? Činíš učeníkov? Si ako Kristus. Pretože ak si Kristus, v tebe, ak si ako Kristus, tak v tebe niečo viacej rastie. Niečo vám poviem, zajtra budem poznať Ježiša viacej. A budem iný než dnes. Budem viacej vyrastený v ňom. Som povedal, Bože, ak by sa mala zastaviť môj vzťah, tak rovno zober môj život hore do povetria. Vieš, ja som tu neprišiel odžiť len niečo, ale ja som tu prišiel jasne povedať, že keď opustím túto planetu Zem, musí byť každému jasné, kto ma poznal a ten, ktorý bude ešte počuť nahrávky, ktoré ma prežijú, že tento človek na tejto zemi bol vykúpený krvou Kristovou a vie, komu uveril. Počúvaj, nežij život hollywoodskej hviezdy, ktorá jednoducho na plátne je skvelá, je výborná a potom niekde vo vnútri ho čakajú chlebičky.
Dobre si zahral, chod sa najesť. Vieš o tom, že Passion je vynikajúco natočené, videl si to, ale čo ti poviem, ten herec netrpel ani jak pastor Peter Čužík hovorí, ani mžík. Vôbec. Vypredaný Ježišom Kristom znamená, vieš čo, že keď diabol do teba pichne alebo sa ťa dotkne, jednoducho vieš, že otlačok je na jeho živote a on si pozrie, že tie prsty sú plné soli. Vieš, čo som povedal diablovi? Diablovi som povedal, keď kusneš do mňa, tak tvoja tvár sa zmení. A vieš ako? Chceš vedieť ako? Už si niekedy zobral kopec soli do úst? Si niekedy zobral? Ťa vyvráti z nej. Hovorím, diable, jak raz ma ochutnáš. Vieš, čo ťa čaká. Počúvaj, verím v plné uzdravenie. Ale niečo ti poviem, niečo tu význam. Verím v plné uzdravenie, že Boh nám dal zdravie. A budem sa modliť za ľudí, za zdravie, pretože verím, že toto nám patrí. Ale ak by sa stalo, že by z tejto zeme som mal odísť predčasne, tak pre mňa to bude iba skratka do neba. Iba skratka. Som slobodný v Kristu a hovorím, Pane, plne ti verím, plne ti dôverujem. Som schopný, vieš čo, ja si fotím do telefónu Božie slovo. Fotím si ho všade, kdekoľvek som. A dávam si ho pred oči. A pozerám, Oče, čo si dnes ku mne chcel povedať. Niektorí vieš, čo kazatelia povedia? Ja som kázal tento týždeň, ty káž budúci týždeň. Vieš, čo verím? Na zhromaždenie každý jeden večer. Kde budeme kázať tak, že budeme slúžiť. Niektorí ľudia povedia, ale môžeš vyhorieť. Vieš čo? Smejem sa vyhoreniu. Vieš prečo? Pretože som zažil, čo Boh robí, keď už mám toho veľa. Boh príde normálne ku mňa a mi povie, oddychuj. Chápeš? Oddychuj. Pretože vidím, že potrebuješ oddych. A hovorím, OK, budem oddychovať. Môžeš dneska vydať svoj život Ježišovi tak, že po tejto službe bude každému jasné v tvojom živote, že ty žiješ s Kristom vo vnútri. Mám dosť plno reči toho, že stačí iba žiť. A že netreba kázať. Alebo že vieš, nemusíš hovoriť, stačí iba žiť. Hej, všetci si budú myslieť, že si najinteligentnejší človek na svete. Lebo ty nebudeš hovoriť. Buď jasný, radikálny, milujúci Ježiša Krista. Priniesť jeho prítomnosť všade. Halelúja. Tí, ktorí sa nadejú na Hospodina, ja mám môj najobľúbenejší verš, na ktorom stojím. Chcem sa ťa spýtať, ak nechceš premaniť svoj život, máš verš, na ktorom stojíš? Máš osobný verš, na ktorom stojí tvoj život? Ktorý vieš, že tento verš je od Pána pre môj život. Hej, mám niekoľko, ale jeden z najobľúbenejších vám prečítam. Tí, ktorí sa nadejú na Hospodina, sú ako vrch. Haló? Ako vrch. Ja mám niekedy pocit, že niektorí kresťania sú iba kopce. A niektorí sú dokonca doliny. Ale ja verím v kresťanský život, ktorý je ako vrch. A Biblia hovorí, že tí, ktorí sa nadejú na Hospodina, sú ako vrch Sion, ktorý sa nepohne, ale trvá na veky. Halelúja! Niečo má trvať na veky. Si povieš, čo bude trvať na veky, keď sa odídem? Ja ti niečo poviem. Dokonca môžeš zbudiť v ľudí to, že ešte aj knihy o tebe budú písať a už budeš dávno po smrti. Môžeš zanechať takú pečať na tejto zemi, že si ľudia povedia, tento človek naozaj žil s Ježišom. Vieš prečo? Lebo nepremárnil svoj život. Môžeš byť skvelý automechanik, môžeš byť skvelý inštalátor, môžeš byť skvelý, ja neviem čo všetko. Ale ak toto bude na prvom mieste, je to na figu. Je to na figu. A Biblia hovorí, že kresťanstvo má byť ako vrch. Žiješ svoj vrch. Halelúja. Vieš, niekedy mám pocit, že diabol príde, fúkne nám pár momentov nejakých vecí do očí a hneď sme oslepení, hneď sme bez viery. Uvoľňuj svoju vieru skrze slovo. Ak nemáš slovo v sebe, nemáš zásobník nabitý. Počúvaj, ak sa ma spýtaš a sa ma stretneš, že čo k tebe Pán podal a ja ti nebudem vedieť povedať, budem vyťahovať verše zo včera, tak také kresťanstvo je na nič. Pretože Boh má permanentne stále čerstvé veci. Ja verím, než na čo? Na čerstvosť. Na čerstvosť. A ďalej Biblia hovorí toto. Jako sú len vôkol Jeruzalema vrchy, tak je Hospodin vôkol svojho ľudu od toho času až na veky. Ty si vrch a uprostred toho vrchu sú ďalšie vrchy a to je ako keby Božia ochrana.
Nezabudni, prosím ťa, jednu vec, keď pôjdeš ďalej na YC. Že ak nechytíš to, čo ti Boh dáva, a to je tvoj čas, ktorý nikdy nebudeš vlastniť. Pretože čas uteká. On ide veľmi rýchlo. Spýtaj sa starých ľudí, čo ti povedia. Povedia ti jednu vec. Tento čas tak veľmi rýchlo utekol. Niektorí ľudia, vieš čo som povedal Mirovi Totovi v Košiciach, som povedal, Miro, ja nebudem ľutovať svoj život, že som ho prežil. Ale aj keď budem mať 80, 90, vieš čo, vyhoď prosím ťa predstavu o dôchodku. Dôchodok. Ja tu nie som na zemi, aby som žil v dôchodku. Ja budem mať možno 80 rokov, pôjdem pomaličky za kazateľu, ale jak tu prídem? Možno pomaly dojdem, ale dorazím. A znovu otvorím moc slova. Vieš, čo niečo ti poviem? Poviem ti tajomstvo. Tajomstvo toho, čo mi dáva silu vo vnútri, je jedna jediná vec. A to je byť napojený na slovo. Slovo a modlitba. Slovo a modlitba. Týmito dvoma spôsobmi som ochotný dôjsť a do dôchodku a môj dôchodok nebude vyzerať tak, že prídem na poštu, vyberem si peniaze a s tými peniazmi pôjdem domov a žena mi robí jedlo a otvorím si nejakú malinovku a budem pozerať na markízu. Fuj! Fuj. Je mi vo vnútri, v duchu navracanie z takého života. Niektorí ľudia opúšťajú Boha. Viete kedy? Keď si nájdú partnera. Pretože... Už končím. Viete prečo? Pretože jednoducho už im splnili žiadosť, ich potrebu. Ja mám toľko potrieb, že vieš čo? 2 životy by mi nestačili na to, aby všetko bolo splnené. A keď mi aj naplní jednu prosbu, ešte viacej ma to žene dopredu a k nemu. Niektorí hovoria, musíš tankovať na benzínke. Blbosť. Ty máš benzínku vo vnútri v sebe. Vieš, ešte som nebol dotankovať. Tá nechod dotankovať. Jednoducho, tu je ropa. Tu je ropa. Zemný plyn. Sláva ti, Pane. Natural 95. Niektorí mi povedia, tvoje nadšenie, mi povedali, ty len hráš to nadšenie. Ja vám niečo poviem, spýtajte sa mojich blízkych. Spýtajte sa mojich učeníkov. Som povedal, Ježiš, ja budem činiť učeníkov, je málo času. Ja budem činiť učeníkov. Starostka mi hovorí, ale ty robíš na úrade. A ja som povedal, vy ma len platíte. Hovorím, viete čo, pani starostka, tu budem už úplne končiť, lebo Vlado už mi dá kázať na budúci rok. A som hovoril, pani starostka, niečo vám poviem. Viete, prečo kážem Bibliu a Božie slovo, prečo mu verím? Pretože tam cítim obrovské pomazanie. Starostka ma pozerá, že pomazanie, čo je pomazanie? A som vedel, že nerozprávam s letničným, takže si hovorím, to musím vysvetliť. A hovorím, pomazanie, to je nadšenie vo vnútri. Ja keď sa tam postavím, ja som schopný odprezentovať Krista, pretože viem, že on stojí so mnou a leje na mňa svoju prítomnosť. A ona sa usmiala na mňa a mi hovorí, keby si toto cítila aj v robote. A ja hovorím, chcela by ste čo? Som vypredaný pre Ježiša a ja hovorím, viete čo, cítim, ale netoľko. Ale ak mám ísť niekde kázať, pre mňa to je niečo, čo viem, že sa postavím k ľuďom a budem priamo zasahovať ich životy. A chceš nepremárniť svoj život. Po prvé, Ježiš je na prvom mieste. Nezabudni nikdy na to. Po druhé, začni kázať čisté evanjelium, čisté Božie slovo. Ľudia sa budú obracať ešte aj na vlažné slovo. Ale jakých ľudí porodíš potom z tejto služby? A po tretie, začni činiť učeníkov. Ak nemáš učeníka, zle robíš. Zle robíš. Začni ho robiť. Začni s ním rozprávať, činiť. Sláva ti, Pane. Biblia hovorí, že nie z tela a krvi, ale z ducha sme splodení. Toto, čo tu vidíte, je iba telo a krv.
výsledok mojej matky a môjho otca. Ale je niečo v duchu, vo vnútri, vo mne, čo je zbudené duchom. Čo je väčšie než toto mäso. 1,80 m. Ktoré raz bude uložené do hrobu. Ale raz sa, keď postavím tam do tých nebeských brán, halelúja. Keď neotvoria, tak vykopnem. Nebo tiež sa na mňa, amen. Poďme sa postaviť a budeme chváliť Pána nakoniec. Šida bakáru lobo sendeja. Pane, my ťa vyvyšujeme, Oče. Chválime ťa, Pane Ježišu. Ďakujeme ti za to, že si tu. Pane, ja som ti vďačný za to, čo si robil. Pane Ježišu, vyučuj ďalej, slúž ďalej, Pane, týmto nádherným ľuďom. Pane, nech sa ľudia nezastavia a nech idú celým srdcom za tebou, Pane. Nech sú vykúpení, Pane Ježišu, úplne od všetkých vecí, Pane, telesných, emociálnych. Nech je zastavená, Pane, to, že vytekajú vo vnútri a nech sú postavení na ducha. Ducha Svätého v mene Ježiš. Ďakujem ti, Pane, že ty si víťaz a že v tebe víťazíme. Nič iné ako víťazstvo neberieme. Víťazstvo Ježišovi. Víťazstvo Ježišovi prijímame. Pane, do nášho života, do nášho, Pane Ježišu, zamestnania, kdekoľvek sme. Sme, Pane, tvoje strely, ktoré sú vystrelené, Pane, ostré. Nepriateľ, si porazený, si pod našimi nohami a sme schopní ťa rozsekať Božím slovom, kdekoľvek budeme. V Ježišovom mene.